Riesling rínsky vinodol, Nitrianska vinohradnícka oblasť, edícia Winemaker's Cut. Winemaker asi už vieme prečo. Preto, lebo podľa mňa je to víno, ktoré v tomto ročníku je niečím jedinečné. Víno, ktoré sa mne najviac páči. Víno, ktoré je môjmu srdcu najbližšie. Víno, ktoré ja doporučujem. Naozaj, možno nebudem úplne objektívny, lebo ja som milovník Rieslingov rínskych. A práve pre ich spontánnosť, pikantnosť, ovocnosť, korenistosť, dlhovekosť je to naozaj právom označované víno ako víno kráľov, alebo král medzi vínami. Riesling rínsky. Vôňa nádherne ovocná, čistulinká, marulová a pozadí medík, chuť pikantná. Pre milovníkov čísiel 7,2 g kyselín, 5,5 g zbytkového cukru. Čiže nie je to sladké víno, je to suché víno. Napriek tomu víno pôsobí veľmi pevne, krémovo, sviežo. Je to Riesling rínsky, aký sme už dlho nemali. Myslím si, že toto víno vás naozaj dostane. A možno je zbytočne o ňom stále niečo rozprávať. Nechám na vás, aby ste ho posúdili. Ochutnajte. Ochutnajte tie krásy, tú nuansu, to, čo tento Riesling rínsky ponúka. Je to moje víno a ja som absolútne presvedčený o tom, že toto víno vám bude chutiť. Skúste na zdravie.